V areáli Rožňovského kúpaliska sa konal jubilejný 25. ročník tenisového turnaja Kasty Cup. Jeho organizátormi sú už viac než 20 ročia Ivan Štyglic a Peter Karpáty starší. Prvý ročník bol taký, že sme sa zišli, čo sme fakticky boli tu zamestnaní a zo pár našich priateľov, že si zahráme, urobíme si turnaj. Ďalší rok sme sa zišli už viacerí, takto to postupne išlo a vznikla z toho tradícia, kde chodia na tento turnaj všetci naši veľmi dobrí rodáci, známi, kamaráti, priatelia. Dokonca jeden z rodákov, ktorý býva v Holandsku. A veľmi dobrých priateľov z Maďarska máme zo Segedy, ktorí sa tiež každý rok sem ako vracajú a veľmi radi. Jubilejného ročníka sa zúčastnilo 13 tenistov, ktorí okrem súperov bojovali aj s počasím. Včera predčerom bolo 35 stupňov. My, čo sme troška mladší, tak sme vydržali 1,5 setu, lebo potom sme odpadávali, v tých teplotách sa nedalo hrať. A tí lepšie trénovaní, tí sa dostali aj do finále. Do finále postúpili už tradične Milan Matejovský a tiež viacnásobný víťaz Zoltán Karpáty. Aj tentokrát sa z víťazstva tešil Karpáty. Môj súper zmenil taktiku dneska a začal hrať to, čo by som mal hrať ja. To znamená útočnú hru, chodieval mi na sieť. A priznám sa, že som bol z toho trošku vykolajený a strašne veľa som kazil. Takže to bol asi taký základ toho všetkého, že to takto skončilo. Sem chodievam každý rok. Moja rodina o tom vie, že si nemôže nič iné plánovať, lebo je to taká veľmi milá, príjemná udalosť, ktorú nemôžem vynechať, kým som zdravý. Teda. Stále rovnaký sa stretávame a ako výkonnostne sme tak rovnako. Možno niektorí lepšie troška behajú, horšie hrajú. Veľmi som rád, že každý rok takto môžem prísť, lebo sú rôzne turnaje, kde by som mohol byť, ale v zásade odmietam, lebo tu je to predsa len. To sa nedá ničím vynahradiť. To je nádhera. Okrem putovného pohára si víťaz odniesol aj pohár primátora mesta Rožňava. Cenu Fair Play získal druhý najstarší účastník Štefán Boroš. Najstaršiemu účastníkovi 73-ročnému Ondrejovi Rozložníkovi venoval Milan Matejovský medailu z majstrovstiev Slovenska, lebo ako povedal... Nech nám ešte veľa rokov slúži ako príklad. Tak je, Ondrej. No ďakujem. No vidíš.